toto je jeden podprahový LGBT hnus. Prečo toľko vášni pre jednu reklamu? Vianočné spoty tradične ukazujú rodinnú idylku. No pre mnohých je štedrý večer náročnou skúškou, počas ktorej si na nich blízky projektujú svoje predstavy o vzťahoch, škole, práci či deťoch. Aby sme upriamili pozornosť na tú najdôležitejšiu otázku, ukázali sme v kampani pravý obraz Vianoc mnohých rodín. Očas vianočný, dnes ma čaká večer náročný. Strýko hneď otázku dáva, kedy už získam titul správa. Teta sa pýta, či som sám, nevie, že dievča nehľadám. Mama chce vnúča, dáva lekcie, že tesné slipy ničia spermie. Mám pre teba tú najťažšiu otázku. Si šťastný? Hoci sa náš spot vysielal v ďalších 9 krajinách, v mnohých dokonca s ešte odvážnejším textom, Zum Glück ist Sven heute nicht dabei. myšlienka vzájomného rešpektu zostala nepochopená iba na slovenskej dezinformačnej scéne. Tá internet okamžite zaplavila homofóbnymi komentármi. Vy ste napríklad Telekomu na Facebooku pod svojím menom napísali, že im do nového roka želáte mimoriadne zdanenie. Vznikla dokonca petícia za zrušenie reklamy. To však prebudilo ľudí, ktorí sa v našom spote našli. A vtedy to začalo. To je prenádherne s vkusom a s humorom zhrnutý jeden život mladého človeka v rodine. Ja vlastne extrémne ten spot cením. Mi to príde ako odvážny krok. Vianoce by mali byť o tom, že rešpektujeme jeden druhého. A to je napokon pekná myšlienka. Táto reklama priniesla skôr pozitíva pre klienta než negatíva. A podpora prišla aj od Rady pre reklamu. Kampaň žila na sociálnych sieťach aj vďaka mnohým kreatívnym ľuďom. Vznikali ilustrácie, memečka, paródie a aj ironická protipetícia. Tému nepríjemných otázok sme nielen otvorili, ale ponúkli aj riešenie. Pripomínali sme, aká je najdôležitejšia otázka Vianoc. A v spolupráci s hrou Hlbina sme vytvorili unikátne, zmysluplné otázky na prehlbenie vianočných rozhovorov. Výsledky? Reklama mala druhú najvyššiu spontánnu znalosť medzi mladými v histórii. Len na slovenských sociálnych sieťach získala viac ako 70 000 pozitívnych interakcií. A rovnako pozitívna bola aj väčšina zmienok o kampani. Vďaka silnej téme reklama získala množstvo mediálnej pozornosti na Slovensku a aj v zahraničí. V našej kampani sa našli mnohí. A hoci nie každému sa páčila, všetkým ľuďom pripomenula, že záleží len na jedinej otázke. Si šťastný? Očas vianočný, bol to pekný večer sviatočný.